Tak toto je skúška nahrávania videa prednou kamerou v 4K rozlíšení. Predná kamera nezaostruje. To je devíza drahších modelov, takže keď idem bližšie, vidíte, že som rozostrený. No až teraz. Pozadie je rozostrené už prirodzene a zaostrené sú také objekty, no, pol metra, 30 cm pred objektívom. V dispozícii mám aj pauzu, aj snímanie fotografií. Skúsime chôdzu, teda stabilizáciu. Telefón držím v jednej ruke, ako vždy. Obraz a zvuk, teda už posúdite sami. Verím, že sa vám bude páčiť.